Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Je tu posledná lekcia v kapitole Ablatíva. 8 stanic existuje. Je tu 8 stanic. Saraj çok soğuk. Palác je veľmi chladný. V paláci prší. Güney Türkiye çok sıcak. Južné Turecko. Güney. Turecko, Türkiye. Šok, veľmi sičak. Južné Turecko je veľmi horúce. Meydanda ayakkabı giyerim. Na námestí nosím topánky. Ben bu saraydan geliyorum. Ja z tohto paláca teraz prichádzam alebo vychádzam. Ben bu saraydan geliyorum. Prichádzam. Aspoň tak som to počul, geliyorum. Ben bu saraydan geliyorum. Uvidíme sa v kine. Sinemada. Görüşürüz. Mahallede atlar var. V okolí existujú kone. V okolí sú kone. Kráčam zo stanice. Zo stanice. Istasyondan. A kráčam iriorum. Bu güzel mahalleden gidiyorum. Opúšťam túto peknú štvrť. Duo je na juhu. Duo Güney de. Güney juh, Güney de na juhu. Východ alebo západ dovu. Veja Batý. Prichádzam z námestia taxím. Taxím. Meydanından. Pretože námestie je Meydany. Opodstatňovacou koncovkou. No a teraz tam pridáme z koho, z čoho. Spojovacia hláska a dan, taxi meydan indan, geliorum, geliorum. Toto je na meste taxim, burasi, taxim, a dám aj veľké to. Mejdany. Zložený na taxi Mejdany.
burası. Je to turecké slovo, za ačko musí ísť i bez bodky. Uvidíme sa na stanici. Istasyonda görüşürüz. Perfektne.